Meghan a Harry zhodili na Buckinghamský palác atómovú bombu. Aspoň takto vidia britské aj svetové médiá. Rozhovor princa Harryho a jeho manželky Meghan ukázal odvrátenú tvár britskej monarchie a toxickú atmosféru kráľovskej rodiny. Je streda, 10. marca. Meniny má Bruno a Branislav a bude dnes malá oblačnosť. Najvyššia denná teplota 3 až 8 stupňov. Vítajte pri Dobrom ráne. V dennom podcaste denníka SME moje meno je Zuzana Kovačič-Hanzelová. So softvérom Abra rýchlo rozbehnete vlastný e-shop, výrobu, sklady a obchod. Umožňuje pracovať online a prepája dáta z celej firmy pre vaše lepšie rozhodovanie. Pri svojej expanzii sa naň spoliehajú úspešné firmy ako Zajo, Staumat alebo Moja lekáreň SK. Inšpirujte sa na Abra.sk. A teraz poďme na krátky prehľad správ. Minister zdravotníctva Marek Krajčí odvolal z funkcie riaditeľa Národného centra zdravotníckych informácií Petra Bielika. Stalo sa tak potom, čo celý systém na prihlasovanie na očkovanie skolaboval. Inštitúciu dočasne povedie Robert Suja. Sme rodina má dnes o 12. rokovanie predsedníctva o koaličnej kríze. Práve na nich záleží, či sa bude rekonštruovať vláda a či sa zvýši tlak na premiéra Igora Matoviča, aby odstúpil z funkcie a vymenil ministra zdravotníctva Mareka Krajčího. Odídenci od Kotlebu ohlásili novú stranu. Volá sa Republika a jej predsedom bude europoslanec Milan Uhrík. Stranu si ex-Kotlebovci nezaložili, ale odkúpili ju a premenovali zo strany, ktorú v minulosti zakladal prezident Ivan Gašparovič. Advokát Takáčovcov Martin Rybár ostáva naďalej vo väzbe. Doteraz v nej strávil asi 17 mesiacov. Rozhodol o tom najvyšší súd. Rybár zostáva v preventívnej väzbe. Kauza únosu Vietnamca sa ešte nekončí. Poslanci zavolali generálneho prokurátora Maroša Žilinku na mimoriadny výbor pre obranu a bezpečnosť. Žilinka totiž rozhodol, že odmietnutia trestných oznámení vo veci únosu vietnamského podnikateľa boli právoplatné a nezákonné konanie v nich nenašiel. Viac takýchto správ nájdete na sme.sk. Šokujúce interview, ktoré bude mať zrejme rekordnú sledovanosť v histórii televízie. Oprah Winfrey vyspovedala poprvý raz od odchodu z kráľovskej rodiny Meghan Markle a princa Harryho. A rozhovor šokoval hneď viackrát. Meghan a Harry popísali, že kráľovská rodina pred narodením Archieho riešila, ako veľmi tmavú pokožku bude ich dieťa mať. Meghan mala myšlienky na samovraždu a povedala aj to, že palác jej odmietol poskytnúť odbornú psychiatrickú pomoc. A princ Harry zároveň priznal zlý vzťah s otcom, princom Charlesom a bratom Williamom. Normálnemu človeku by sa zdalo, že monarchia v britskej podobe nemá zmysel ani opodstatnenie. Viac už s Jozefom Matejom, editorom denníka SME. Harry and Meghan, I now invite you to join hands and make your vows in the presence of God and his people. Jožko, ja si spomínam, keď princ Harry oznámil, že si ide zobrať Meghan Markle, teda hollywoodskú herečku, ktorá je mulatka, tej mama je afroameričanka, je to rozvedená žena, ktorá vlastne bola advokátkou aj za ženské práva. A vnímalo sa to ako veľký pokrok práve v tej britskej rodine, že je to nejaký posun do modernej doby. A dnes sme v bode, že sme videli rozhovor, ktorý naozaj zhodil atomovú bombu na kráľovskú rodinu. Ako sme sa do tohto bodu vlastne dostali, keď tá nádej príchodu Meghan bola úplne iná? Áno, počítalo sa s tým, že príchod Meghan do kráľovskej rodiny dá nový vietor, že opäť ju otvorí nejakej reforme, zmenám, ale znovu sa ukázalo, že ani ten sobáš princa Williama s Kate, ani skúsenosti s princeznou Dianou ešte neposunuli monarchiu dopredu natoľko, ako si to predstavujeme my všetci ostatní, a tá monarchia vlastne stále tým, že sa považuje za nejaký stabilný prvok, nestíha tomu rýchlemu modernému svetu. Ten rozhovor mal zhruba 2 hodiny a teda všetky médiá to komentujú slovami bombshell after bombshell, alebo teda bomba za bombou. Ja som teda niekoľko z nich spomenula, tak začnem tou, ktorá zatiaľ rezonuje najviac, a to je, že kráľovská rodina and also
concerns and conversations about how dark his skin might be when he's born. What? Pred narodením Archieho riešila, ako tmavú pokožku bude mať. Je britská kráľovská rodina rasistická? Nemyslím si, že môžeme o všetkých členoch britskej kráľovskej rodiny toto konštatovať, ale faktom je, že napríklad jedna členka britskej kráľovskej rodiny, tej širšej britskej kráľovskej rodiny, a to je manželka bratranca kráľovnej Alžbety II, vojvodkynia z Kentu, mala už niekoľkokrát rasistické poznámky, ale pri ostatných členoch kráľovskej rodiny a hlavne z toho blízkeho okolia princa Harryho, teda jeho otca a babičky a brata a sesternica, toto nepredpokladá. Kto teda viedol tú konverzáciu? Aj keď princ Harry teda povedal, že nechce to nikdy povedať, ale myslím, že to nebola kráľovná a princ Filip. Myslím, že to sa nikdy nedozvieme. Predpokladám, že táto konverzácia sa viedla v takom ušom kruhu kráľovskej rodiny. Dnes pod pojmom kráľovská rodina si vieme asi predstaviť 25 členov, ktorí vlastne spadajú do tohto termínu. Čiže mohol to byť ktokoľvek z nich. Zároveň predpokladáme, že vlastne sa takáto konverzácia udiala v momente, kedy sa riešila budúcnosť ich očakávaného dieťaťa v rámci titulov a postavenia v kráľovskej rodiny. Čiže museli tam byť takmer všetci. Ale kto to bol, je naozaj, si môžeme iba typnúť, ale zároveň by sme tým určite aj možno niekoho urazili. Meghan, keď sa rozprával s Oprah Winfrey, tak viackrát vlastne rozlišovala kráľovskú rodinu a teda inštitúciu, alebo ona to teda nazývala firma. Priznám sa, že keď som to dnes pozerala, trošku mi to pripomínalo ako nejakú mafiu, teda, alebo nejakú teda firmu, ktorá ako keby v pozadí poťahuje nejaké nitky a veľmi teda akcentovala to, že je rozdiel medzi rodinnými vzťahmi a je rozdiel kráľovská rodina ako firma. My teda vnímame britskú kráľovskú rodinu najmä ako rodinu. Je to teda nesprávna percepcia toho, ako to vyzerá v Buckinghamskom paláci? Tým, že vlastne je to inštitúcia, ktorá funguje niekoľko storočí, vytvoril sa celkom veľký moloch úradníkov, stafu, ktorý je prítomný v Buckinghamskom paláci, ale aj v ostatných kráľovských domoch v Londýne, ktorí sa snažia manažovať život kráľovskej rodiny a ich členov. A častokrát pri mnohých udalostiach aj za posledné roky sa stalo, že ako keby presne tá inštitúcia a tá administratíva už prerástla tie rodinné vzťahy a nie vždy úplne pozitívne pôsobí aj čo sa týka potom vnímania verejnosti. My máme o tomto často spolu debaty, Jožko. Ja som teda človek, ktorý sa ťa neustále pýta, či vôbec má zmysel mať takúto kráľovskú rodinu. Ale teraz to skúsim sa opýtať inak. To, čo popisovala Meghan s Harrym aj v tomto rozhovore, to, čo sa udialo Diane, vyzerá ako naozaj veľmi toxický priestor, ktorý ľudí, ktorí sa narodia do nejakej funkcie, nevybrali si ho sami, utrápi do depresií a veľmi vážnych stavov. A teraz vidíme, že Diana sa rozhodla odísť a zažívala peklo. Meghan popisuje, že sa rozhodli odísť a zažívajú peklo. Nie je to teda naozaj veľmi toxický priestor? Úplne by som neporovnával príbeh princeznej z Walesu a Meghan. Prečo? Pretože Diana vstupovala do toho zväzku veľmi mladá. Mala 18-19 rokov a zároveň ona pochádzala z britskej aristokracie. Mala skúsenosti so šlachtou. Jej rodina patrí k veľmi bohatým rodinám Británii. Mala nejakú skúsenosť dokonca s kráľovským dvorom. Čiže ona bola iba veľmi mladá a nepripravená na vzťah. A vlastne bol príčinou, prečo ona bola nešťastná v tej rodine, bol aj vzťah s Charlesom. Zatiaľ, čo Meghan je s Harrym spokojná a šťastná, jej nevyhovovali tie vzťahy nastavené v tej inštitúcii a v tej rodine. A to by som prikladal skôr tej naivite, s ktorou vlastne Meghan prichádzala do kráľovskej rodiny. Ale odchádza aj Harry. Odchádza aj Harry, ale tie vyjadrenia aj počas toho rozhovoru, ktorý sme mohli vidieť, a Harry je vždycky opatrnejší v tých vyjadreniach na rozdiel od Meghan. Pretože sa mne narodil. Ona vlastne popisovala, odpovedala aj na otázku, že keby nebolo Meghan, tak by z tej rodiny neodišiel, ale popísal to slovami, že by v nej bol uväznený naďalej a že ako keby nevidel by možno nejakú inú perspektívu, ktorú mu dala jeho manželka. A potom povedal, že najviac uväznený v tej rodine je jeho brat a jeho otec, pretože sú to dediči trónu a z rodiny odísť nemôžu. Vnímaš to rovnako? Vnímam to rovnako. Tá atmosféra v rodine sa naozaj veľmi zmenila už príchodom Diany. Do you think you'll ever be queen? No, I don't. No. Why do you think that? I'd like to be a queen of people's hearts, in people's hearts.
but I don't see myself being queen of this country. Diana zmenila spôsob, akým sa ukazovala s deťmi na verejnosti, zmenila spôsob výchovy, o mnoho viac času strávila s deťmi, čo aj potom vyformovalo Williama a Harryho. Bolo to úplne inak, ako keď Alžbeta sa napríklad starala o Charlesa, o princeznú Annu. To sa zmenilo, ale napriek tomu stále pretrvávajú niektoré nastavenia, ktoré sú neudržateľné ďalej. A monarchia s tým musí niečo robiť. Napriek tomu, že tie médiá sa momentálne venujú najmä práve tomu výroku o farbe pokožky Archieho a riešia teda vzťahy v rodine. Osobne sa priznám, že mňa najviac šokovalo, keď Meghan Markle povedala, že mala samovražedné myšlienky a že požiadala o pomoc, odbornú pomoc, pretože to je naozaj niečo, čo si vyžaduje psychiatra. A palác jej odmietol poskytnúť pomoc so slovami, ako by to vyzeralo. A nakoniec sa jej tam nikto vlastne v tejto otázke nezastal, pretože nie je plateným členom kráľovskej rodiny. Paradoxom je, že Harry aj William často rozprávali o psychickom zdraví a snažili sa ako keby upozorňovať na to, že aká je to tabuizovaná téma a že mali úzkosti aj po smrti svojej matky. A potom vidíme, že niekto má myšlienky na samovraždu a palác mu povie, že nedostane pomoc. Ty si to ako vysvetľuješ? Ako absolútne zlyhanie administratívy Buckinghamského paláca. Určite mali na to reagovať a ja v tomto práve si myslím, že mali aj skúsenosť s tou Dianou, ktorá rovnako trpela psychickými problémami. So, yes, I did inflict upon myself. I didn't like myself. I was ashamed because I couldn't cope with the pressures. What did you actually do? Well, I just hurt my arms and my legs. A nedovolala sa tej pomoci a skončilo to vlastne tragicky. A toto vlastne je niečo, čo je nepochopiteľné v roku 2021. To, čo je zatiaľ najspornejšie a kde, priznám sa, že ani ja neviem, kde sa mám vlastne názorovo postaviť, je nejaký ten súboj o to, že kto má zaplatiť náklady na ochranku a či teda si môžu ponechať tituly a teda kto bude riešiť finančnú stránku páru, ktorý sa presťahoval do Kalifornie. Popisovali v rozhovore aj to, že Archie vlastne nedostal žiadny titul a že ochranku musí platiť Harry. Harry povedal, že od januára 2020 ho rodina odstrihla od akýchkoľvek financií a žije teda z dedičstva, ktoré mu nechala jeho matka, princezná Diana. Ako to je vlastne s financiami v kráľovskej rodine? O čom sa tu vlastne rozprávame a prečo je to taký spor, že kto sa o čo má starať a kto čo má platiť, keď sú to evidentne všetko veľmi bohatí ľudia? Sú to všetko bohatí ľudia, ale vlastne členovia kráľovskej rodiny toho užšieho výberu, tých 25 ľudí dostáva vlastne apanáž, ktorá je platená od kráľovnej z jej príjmov, ale zároveň je tam aj časť peňazí, ktoré prichádzajú od daňovníkov. Zároveň každý z týchto členov kráľovských rodín má nejaké majetky, ktoré prinášajú výnosy a dokáže z nich veľmi pohodlne fungovať. Princezna Diana zanechala Williamovi a Harrymu približne 26 miliónov libier, tie si rozdelili. Zároveň princ Harry ešte má nejaké príjmy z dedičstva po svojom dedkovi z Dianinej strany. Čiže určite je bohatý, ale tá predstava toho, teda naša predstava o bohatstve a ich predstava o bohatstve je veľmi odlišná. Aký je rozdiel medzi britskou kráľovskou rodinou a, ja neviem, napríklad kráľovskou rodinou vo Švédsku? Pretože tieto toxické problémy a taká tá skostnatelosť, možno staromodnosť, o tej sa napríklad vo Švédsku vôbec nediskutuje. Čiže aký je rozdiel medzi týmito dvoma kráľovskými rodinami? Veľký. Vo Švédsku si členovia kráľovskej rodiny môžu s veľmi jemnou ochránkou alebo častokrát aj bez ochránky výjsť do ulíc. Samozrejme sú rovnako populárni ako aj britskí princovia a princezné, ale ten tlak na nich je o mnoho nižší, správajú sa o mnoho civilnejšie, tá obradnosť je potlačená. Je to úplne niečo iné, ako vidíme v Británii. Častokrát tie škandinávske kráľovské rodiny, to je v Dánsku, vo Švédsku, v Norsku, za celé tie 10 ročia od druhej svetovej vojny sa dokázali nejakým spôsobom zreformovať, či už tlakom politickým, či už tlakom od verejnosti a sú ľudovejšie ako keby. A zároveň v Británii je stále veľká moc britskej aristokracie. Viac ako tretina rozlohy Británie je v rukách britskej šlachty.
Čiže tam, aj keď si nejaká mladá britská rodina sa rozhodne postaviť si dom, väčšinou si prenajíma na 99 rokov pozemok od nejakého miestneho šľachtica, ktorému to patrí. Tá moc je neskutočná a je presiaknutá vlastne celou tou spoločnosťou. Británia má snemovňu lordov, kde vlastne sú volení len ľudia, z veľkej časti ľudia, ktorí majú iba aristokratický titul alebo sú členovia cirkvi. Čiže to je ten rozdiel. Keď porovnáme ale práve tie zreformované kráľovské rodiny, ktoré si ty pomenoval, teda že v Škandinávii, z toho, čo hovoríš, mi vychádza, že majú oveľa menšiu moc v krajine a že sú teda len reprezentanti nejaký formálny. Takže na to, aby sa zreformovala britská kráľovská rodina, by musela chcieť znížiť svoj vplyv? Áno, ale to presne tak, ako som hovoril, že vlastne v tých ostatných monarchiách tá ekonomická moc je o mnoho viac potlačená. Čiže musela by prísť nejaká veľká pozemková reforma, ktorá by to zmenila, a pokiaľ je konzervatívna vláda napríklad pri moci v Británii, tak je to veľmi nepravdepodobné. Nejaké snahy majú lejbristi, nejaké snahy mal aj Tony Blair počas svojho vládnutia, dokonca mu sa podarilo aj zreformovať snemovňu lordov do istej miery, ale stále to nie je taká miera, ktorá by ubrala tej aristokracii a britskej kráľovskej rodine ten vplyv. Čo si, Jožko, myslíš, že sa teraz stane? Pretože princ Harry je vlastne prvý z naozaj najbližších členov kráľovskej rodiny, ktorý sa sám rozhodol odísť. Diana bola len teda privídatá, keď to takto nazvem. A Len je samozrejme v úvodzovkách. Zmení sa vôbec niečo? A akú má budúcnosť britská kráľovská rodina, keď, aspoň mne sa to tak zdá, že to vyzerá, že sa nedokázala zmodernizovať do 21. storočia a tým pádom asi stratila potrebu? Ja by som povedal, že britská kráľovská rodina už má podobnú skúsenosť. A to je skúsenosť s kráľom Eduardom VIII, ktorý vlastne po necelom roku vládnutia abdikoval a po ňom sa stal kráľom Alžbetin otec Juraj VI. I have found it impossible to carry the heavy burden of responsibility and to discharge my duties as king as I would wish to do without the help and support of the woman I love. Rovnako to bol vzťah vtedy s rozvodenou Američankou Velis Simpsonovou, ktorá bola vlastne neprijatá Britmi, a kráľ Edward VIII vtedy prezentoval ten vzťah ako jeho životnú lásku a nemienil na tom nič meniť. Len pripomnem, že vtedy vlastne si ešte členové kráľovskej rodiny nemohli brať rozvedených a stiahli sa do Francúzska, kde vlastne dožili a boli úplne vytlačení z tej kráľovskej rodiny, boli nežiadúci. Takúto skúsenosť už kráľovská rodina teda má. Ja dopadne toto rovnako? Myslím, že to dopadne rovnako. Že Harry a Meghan ostanú vlastne celý život mimo verejného života Veľkej Británie. Čo sa neznamená, že sa nemôžu stať napríklad hollywoodskými hviezdami. To je pravda, vlastne aj tento rozhovor to podľa mňa do istej miery naznačuje. No a teda tá druhá časť mojej otázky, či vôbec potrebuje Británia britskú kráľovskú rodinu, keď evidentne sa nedokáže modernizovať, viacerým ľuďom už zničila život, keď to takto nazvem. Takže na čo ešte existuje britská koruna? Británia má ale dobré skúsenosti s monarchiou, lebo je stabilným prvkom toho politického života. Je stále obľúbená medzi Britmi. Nejaví okrem nejakých pár výnimiek, či už počas Dianinej smrti alebo rozvodov jednotlivých členov, nejaké známky poklesu popularity. A za tie stáročia sa vlastne osvedčila. Čiže nevidím tam nejaký priestor na to, aby sa teraz zo dňa na deň stala z kráľovstva republikou. Ale čo je nesporné, je nutnosť stále tú inštitúciu reformovať a meniť tak, aby zodpovedala dnešným vlastne reáliám a aby nezaspala v 19. storočí. Nemalo by byť možné vystúpiť z tej kráľovskej rodiny bez toho, aby človek zaplatil tak vysokú cenu? Podľa mňa to možné je, ale tá cena je naozaj vysoká a týka sa teda aj toho majetku a častokrát tí členovia, ktorí sú naučení na nejaký luxus a životný štýl, nie sú ochotní vzdať sa týchto výsad. So were you thinking of harming yourself? Were you having suicidal thoughts? Yes, this was very, very clear. Wow. Very clear and very scary. And, you know, I didn't know who to even turn to in that. These are the thoughts that I'm having in the middle of the night that are very clear. Clarification. And I'm scared. Taká osobná otázka. Ja som dopozerala ten rozhovor a bola som
asi možno správne slova sú znechutená, sklamaná z toho, ako teda to funguje práve v kráľovskej rodine. Tvoje pocity boli aké? Ja som Meghan veril tomu, čo hovorila. Ja som skôr mal zvláštny pocit z toho spôsobu. A pre koho vlastne bol ten rozhovor určený? Ja som ho vnímal, že je vlastne určený pre nejakého amerického diváka, pre americkú verejnosť. Teraz v médiách prebiehajú tie porovnania s rozhovorom, ktorý dala princezna Diana v BBC pre program Panorama. Ona to spravila vtedy bez nároku na honorár. Teraz sa hovorí o nejakých právach, nie je to potvrdené. Hovorkyňa Meghana Harry to odmietla, že by za to dostali niečo zaplatené. Vidím tam aj rozdiel v tom, že zatiaľ čo Diana priznávala, že aj ona urobila chybu. Tuto som napríklad to nepočul, aby Meghan priznala v nejaký moment, že aj niečo z ich strany možno nebolo dobré, alebo že by spravili teraz inak. Ale zároveň to, čo hovorila o svojom prežívaní, o svojich psychických problémoch, o tom, ako sa jej dotklo, keď sa rozoberá farba pletie dieťaťa, tomu som ja uveril a tiež mi z toho bolo smutno. Hovorí Jozef Matej, editor denníka SME. Ďakujem. Môj zaujímavý tip na záver je k dnešnej téme. Hlbšie sa zaoberali práve rozhovorom Meghan a Harryho aj v britskom Guardiane v podcaste Today in Focus. Nezabudnite, že dnes vychádzajú aj podcasty Zoom, Vedátorský podcast a Klima podcast s ministrom životného prostredia Jánom Budajom. To je na dnes všetko. Do počutia opäť zajtra. Dátumy, mená či udalosti, taká je zvyčajná predstava o dejinách, ktorú najčastejšie poznáte z hodín dejepisu. Dáte mi však zrejme za pravdu, že minulosť nám ponúka ďaleko viac než len výpočet základných informácií. Je to predovšetkým dobrodružstvo poznávania a fascinácia dobou, ktorá je nám viac či menej vzdialená. História preto ponúka zážitok z cestovania. Cestovania v čase. Vydajte sa na túto plavbu v čase spolu so mnou v podcaste Dejiny. Nájdete ho vo všetkých podcastových aplikáciách a na webe denníka SME. Moje meno je Jaro Valent a každú nedeľu vás spolu s hosťom vezmeme na nové miesto i do inej doby.